Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaný, Démas ma opustil, lebo miluje tento svet a odišiel do Solúna. Kresent do Galácie, Titus do Dalmácie. Jediný Lukáš je so mnou. Vezmi Marka a priveď ho so sebou, lebo je mi užitočný v službe. Tychika som poslal do Efezu. Keď prídeš, prinies plášť, čo som si nechal v Troáde u Karpa, aj knihy, a najmä pergameny. Kováč Alexander mi spôsobil veľa zlého. Pán mu odplatí podľa jeho skutkov. Aj ty sa ho chráň, lebo veľmi odporoval našim slovám. Keď som sa prvý raz bránil, nebol pri mne nik. Všetci ma opustili. Nech sa im to nepočíta, ale Pán stál pri mne a posilňoval ma, aby sa cezo mňa naplnilo ohlasovanie a aby ho počuli všetky národy. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Tvoji svätí, Pane, oznamujú slávu Tvojho kráľovstva. Tvoji svätí, Pane, oznamujú slávu Tvojho kráľovstva. Nech ťa oslavujú, Pane, všetky Tvoje diela a Tvoji svätí nech ťa velebia. Nech rozprávajú o sláve Tvojho kráľovstva a o Tvojej moci nech hovoria. Tvoji svätí, Pane, oznamujú slávu Tvojho kráľovstva. Nech ľuďom oznamujú Tvoje zázraky i slávu a velebu Tvojho kráľovstva. Tvoje kráľovstvo je kráľovstvo pre všetky veky a Tvoja vláda sa rozprestiera na všetky pokolenia. Tvoji svätí, Pane, oznamujú slávu Tvojho kráľovstva. Spravodlivý je Pán na všetkých svojich cestách a svätý vo všetkých svojich skutkoch. Blízky je Pán všetkým, čo ho vzývajú, všetkým, čo ho vzývajú úprimne. Tvoji svätí, Pane, oznamujú slávu Tvojho kráľovstva. Aleluja, aleluja, aleluja. Ja som si vás vyvolil, aby ste išli a prinášali ovocie. A aby vaše ovocie zostalo, hovorí Pán. Aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Pán si vyvolil iných 72 a po 2 ich poslal pred sebou do každého mesta a na každé miesto, kam sa sám chystal ísť. A povedal im: Žatva je veľká, ale robotníkov málo. Preto proste Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Choďte, hľa posielam vás ako baránkov medzi vlkov. Nenoste mešec, ani kapsu, ani obú, a cestou nikoho nepozdravujte. Keď vojdete do niektorého domu, najprv povedzte: pokoj tomuto domu. Ak tam bude syn pokoja, váš pokoj na ňom spočinie. Ak nie, vráti sa k vám. V tom dome potom ostaňte, jedzte a pite, čo majú, lebo robotník si zaslúži svoju mzdu. Neprechádzajte z domu do domu. A keď prídete do niektorého mesta a príjmu vás, jedzte, čo vám predložia, uzdravujte chorých, čo sú v ňom, a povedzte im: priblížilo sa k vám Božie kráľovstvo. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, keď dnes pozorujeme život okolo nás, tak vidíme, že častokrát ľudia, ktorí majú v rukách moc, ktorí dosiahli určité postavenie, sa snažia túto moc dať pocítiť tým, ktorí sú pod nimi, ktorí sú im podriadení. Takáto je žiaľ naša ľudská logika. Ale tá Božia logika sa diametrálne líši od tejto našej ľudskej. Akým spôsobom Boh prejavuje svoju moc? V modlitbe, ktorú sa modlíme spoločne na 26. nedeľu v cezročnom období, sa Bohu prihovárame slovami: Bože, Ty svoju všemohúcnosť preukazuješ predovšetkým tým, že sa zmilúvaš a odpúšťaš. Teda Boh svoju všemohúcnosť nepreukazuje tým, že by ničil, že by trestal, že by káral, ale tým, že odpúšťa. Boh svoju všemohúcnosť preukazuje cez svoje nekonečné milosrdenstvo. A práve toto Božie milosrdenstvo je jednou z podstatných črt
Evanielia svätého Lukáša. Práve u neho nachádzame tie nádherné state, ktoré nie sú v iných evanieliach. Či už je to stať o stratenej ovci, o stratenej drachme, alebo stať o milosrdnom Samaritánovi, ktorú by bolo vhodnejšie nazvať staťou o milosrdnom otcovi, pretože ústrednou postavou tohto podobenstva je práve milosrdný otec. A teda, čo je toto Božie milosrdenstvo? Čo je to milosrdenstvo? Keď si zoberieme toto slovo v taliančine misericordia, tak je zložené z dvoch slov. Miseri a cuore, teda úbohy a srdce. Milosrdenstvo označuje srdce, ktoré bije pre všetkých úbohých a biedných. Ale nie pre všetkých úbohých a biedných len v tom materiálnom slova zmysle, ale predovšetkým v tom morálnom. Teda označuje srdce, ktoré bije pre všetkých hriešných, ktorí nemajú právo na lásku, na Božiu pozornosť. Aj v slovenčine milosrdenstvo je zložené z dvoch slov. Milosť a srdce. Teda srdce naplnené milosťou, naplnené nezaslúženou láskou. A ako hovorí svätý Ján Chryzostom, milosrdenstvo je tá najvznešenejšia Božia vlastnosť, lebo označuje samú podstatu Boha. Boh vo svojej podstate je milosrdná láska. A čo z toho vyplýva pre nás, pre ľudí? V Starom zákone čítame, že Boh stvoril človeka na svoj obraz a na svoju podobu. Máme sa Bohu podobať. A u svätého Matúša nás Ježiš vyzýva: buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Čiže máme sa podobať Bohu v dokonalosti. Ale v čom sa tá dokonalosť prejavuje, v čom sa realizuje? A odpoveď nám dáva opäť práve svätý Lukáš, u ktorého je veta: buďte milosrdní, ako je milosrdný váš nebeský Otec. Teda dokonalý je ten, kto dokáže byť milosrdný. Dokonalý nie je ten, kto ide každý deň na 3-4 sväté omše alebo sa pomodlí 10 ružencov. Dokonalý je ten, kto dokáže odpustiť, kto dokáže prejaviť lásku voči človekovi, ktorý ľudsky povedané si ju vôbec nezaslúži. A k tomuto nás pozýva aj dnešný sviatok svätého Lukáša. Toto Božie milosrdenstvo voči každému hriešnikovi, ktoré on opisuje vo svojom evaníliu, je pre nás výzvou. Aby sme sa aj my uprostred toho dnešného sveta, ktorý je tak silne poznačený egoizmom, ktorý je tak silne poznačený mnohými negatívami, aby sme sa uprostred tohto sveta stali apoštolmi Božej milosrdnej lásky. Amen.